jak jednutý, pojď. Pasa, prežili jsme. Urban Číkovci teda tiež v cieli, štartové číslo 72, Renault Clio. Páni, gratulácia od starostu obce Lubeník, obce, ktorá nás takto krásne hostila. 16. priečka celkovo a 4. miesto v triede. Tak to človeka dokáže trošku nahnevať, ale aj motivovať v triede RP3, o ktorej som povedal, že bola veľmi, veľmi náročná, boli tam veľmi silné autá, silná konkurencia.